Koľko peňazí by ti malo pipnúť na účet, aby sa ti naozaj dobre žilo? Stačí ti jeden príjem, alebo ti dáva zmysel mať ich viac naraz? Ak si sa niekedy nad týmto zamýšľal alebo zamýšľala, tak si tu správne. Ja som to tak mala tiež. Keď som začala pracovať, nevidela som okolo seba vysmiatých ľudí, ktorí by žiarili a vstávali s radosťou do práce. Nechám ma zle. Kolektív bol skvelý, ale niečo mi na tom nesedelo. Cítila som, že toto nie je moja cesta. A potom našla som niečo iné. Prostredie, kde sa stretávaš s inšpiratívnymi ľuďmi, ktorí nepoznajú hranice. Kde sú hodnoty na prvom mieste. Kde rastieš. Nielen finančne, ale ako človek. A vtedy sa všetko začalo meniť. Budovať si vlastnú cestu, viac príjmov, viac možností, viac slobody. Ak ťa to volá, ak cítiš, že chceš niečo viac, napíš nám do komentára, chcem viac a ukážeme ti, že sa to dá.